Mustang bude štartovať ako prvý. Stlakové klapky nastavené na vzlet. Tu na tom zere stlakové klapky, keď sa pozriete, sú troška od spodu. A tie výfuky sú nie repliky, ono sú to ozaj výfuky. A vidíte, ako roluje. Ako keď had sa plazí po zemi. Pozrie si priestor doľava, ide tam, potom si pozrie doprava, lebo cez ten čumák pred seba nevidí. A Mustang sa odlepuje od zeme. A za ním replika Zera. Nádherný stroj. Mustang zatiahol podvozok. A ešte sa tam vopchal experimentálne lietadlo štvormiestne Atlantik, výrobca Aerosport Prievidza, ktorý vyrába dynamiky VT9. Našiel si? A blíži sa na Mustang P51 sprava. Ide na nálet Colemanov z dráhy. V takom kvázi nožovom mete. Išiel si pozrieť, keď sa mu to Zero stratilo a chce ho sundať už na zemi. Ale sa mu to nepodarí, Zero sa odlepilo od zeme a Mustang sa chce dotiahnuť za neho. Japončíku, máš americké lietadlo na svojej 7. hodine. To znamená, keď si dáte hodinky 12 pred sebou. Krásne lietadlo, perfektná manévrovateľnosť. A tu máme Mustang. To je zvuk, krása. Krásne urobená zátačka. A pozrite sa, snaží sa zase dostať sa mu za chrbát na 6. hodinu, dostať ho do zameria, niečo vymysleť, lebo to zakúpi. Ale jasné, spravil doľava, doprava, kľúčkuje. Súto majstri piloti ovládajú svoje mašiny, majú ich v rukách, ako sa hovorí. Krása. Hladná zátačka, ako pri valčíku, otočka. A Zero. A po ňom Zero bolo vojenské lietadlo z druhej svetovej vojny, ktoré bolo z krajiny vychádzajúceho slnka z Japonska. Známe tým, že podniklo a teraz ich máme na severnej od nás. Mustang stočil doprava. Zero sa snaží dostať za neho. A teraz ho aspoň dostihne. Pekná rýchlosť.
Škrabeš, hrížeš, kúšeš. A máme Mustang. Pamätáte si hlavné postavy z Pearl Harbor. Refe, doprava alebo doľava? Doprava. V severovýchode, čo nám predvedú teraz, asi sa chcú sformovať a spraviť prielet spoločne. Pristať, to je tiež možné, lebo vysunú podvozok, alebo... Fúka dosť, troška to háče. A máme na finále repliku Zera. Tlakové klapky na spomalenie lietadla, zväčšenie tlaku. A po pristáti Nojecka. Dámy a páni, to je vírnik Nisus. Ospravedlňujem sa za ten bicykel. Mne to tá rozeta hore tak pripomína. Vyrába sa to v Topolčanoch a dostal ocenenie na výstave v Dubaji, na Expo. Vzadu má tlačnú vrtulu, keď je vrtula vzadu, tak tlačí, tak je tlačná, keď je vpredu, tak je ťažná. Roztočí rotor, čo je rotujúce krídlo, tak ako u helikoptéry. Vyzerá ako Transformer však. A Nisus Oscar Mike 727, to znamená, že je registrovaný pod Slovenskou federáciou. A vírnik Nisus Oscar Mike 727 nám predvedol svoj odlet. Konštrukcia tohto typu bola na Expo v Dubaji, kde získal ocenenie. Vyrába sa v Topolčanoch, pilot starší pán Karol Novák. Ak Zero a Mustang potrebujú napapať, dostanú 100-oktánový benzín, ktorý bežne tankujeme na pumpách do aut. Vírnik. Lietadlá, ktoré majú hviezdicový motor, keď dlhšie stoja, už majú lano pripnuté. Vidíte tú plochu krídel, to je fabrika na vztlak. A napravo nám tankujú lietadlá. Akrobatický strednoplošník Jak 55, pilota a majiteľa Ďulu Váriho z Maďarska, a repliku Zera a Mustanga P51, ktoré sa nám pred chvíľou predviedli. Dámy a páni, zážitkové lety ešte pokračujú. Lístky si môžete zakúpiť v stánku vpravo dráhy 1.4 s tou modrou kupolou. A pozrite sa, dust je vo vzduchu. Vetron sa drží troška nad ním, aby nebol v jeho úplave. Úplav je rozvírený vzduch
za Dustym. Cesta si musí vyčkať, pokým Dusty bezpečne neupustí os dráhy. Už mám ako si sucho. A správne zatočil doľava proti vetru. Decka, Dusty nám prilíta zľava, za sebou má Vetroň. Hodně kytele to. Zamávajte Dustymu. Aj Vetroň máva. No za to Dusty nepochváli, musí to s ním trhať. Ale sú to zohraná dvojka. Takže cesty nám odlietajú do priestoru, pozrieť si naše letisko z vrchu. Vidíte, že letia bez motora? Pokedy má termiku, môže krúžiť, môže aj nastúpať. Tam, kde je termika, krúži travý vták. Pri takom počasí, že sú biele oblaky, hovoríme im barančeky, sa dokáže z Bratislavy prekrúžiť až do Košíc na termike. To, čo my na našich malých motorových lietadlách nemusíme, termika. To zase oni majú radi a vyhľadávajú to. Takže on využíva stúpajúce nahor. Slnko zohrialo. A kde je zem najtmavšia alebo betónová plocha, tam sa to rozpaluje a tam sú stúpavé prúdy. A pod oblakom to nasáva hore. A takto si letí ako vták, bez motora. Napravo máme Vetroň, pod ním bezpečnej vzdialenosti je Z47 čmelák Dusty. A Vetroň brzdiace štíty, pozrite sa, hore. Krásny prelet s efektným dymom. Ten dym sa vyrába tak, že do výfukového potrubia sa vstrekuje parafín alebo nafta. A to zhorí a tým pádom to dymí. Keď vám taký dym ide z výfuku z auta, vedzte, že vám odišlo tu. A ako som už bol spomínal do obeda, práca práškovacieho pilota je veľmi, veľmi náročná. Elegantný čmelák Z47 Dusty. Že si ešte počkáte na odlet Mateo Princa nášho programu majstra z Maďarska a aj
chalanov z dračí letky z Českej republiky, ktorí sem prileteli na replikách lietadla Zero a Mustang P-51. Perfektná práca. Takže pilot z Dustyho sa na to vyvetrať a ukáže